Čaute. To je ten náš Jožo! Ja som Matúš! Boha! V tomto videu vám poviem, že mám nový mobil! Ako správny asusofil, to musí byť Asus Zenfone 4. A vlastne mám ho z Asus Republic of Gamers. Takže určite poznáte ten pocit, keď dostanete napríklad nový mobil alebo nový notebook, že realita okolo vás ide úplne stranami a proste sa sústredíte iba na jednu vec. Tak a teraz vám ukážem, čo som robil s týmto mobilom, keď som ho dostal ako nový. Matúš, zase si na tom počítači! Ja nie som za počítačom, ja som na mobile. Je to lepšie ako druhé. Matúš, niečo má ako ísť aj do tej bedne. Veď ja nepozerám telku, ja som na mobile. Zase na tom mobile? To ja keď som bola malá, to sme sa inak hrávali. Nie tieto vaše haraburty. Matúš, čo si tam tak dlho na tom záchode? Však som na veľkej. Mám ti to dnes nožnice, či čo? To nie je možné, aby sa bol tak dlho. Matúš, je ráno, vstávaj. Ty si zase na tom tvoje mobil? Zase si tam čumákoval celú noc? Daj mi už sem niečo za mnou. Nie, mami, prosím, prosím, nie, neboj, neboj, prosím. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like a odber. Ja sa s vami lúčim. Majte sa, čau. Ja vás vítam v novom videu, v novej sérii, v novom bale. Tak to musíte všetko na ňu testovať.